Okamžite poď dolu, lebo vystrelím. Na čo? Aby si ma zbila ako zviera, nejdem dolu. Okamžite poď dolu. Vyzeráš ako opica. A vy ako tiger, ako diabol. Zles, lebo ťa jednou ranou zabijem. Tak ma konečne zabite, nešťastnica. No tak. Je prekliatie mať takúto mamu, to radšej zomriem. A keď zomriem, budem sa vám každú noc zjavovať. Počuli ste? Aby ste umreli od strachu. Diablica! Najhoršia zo všetkých! Pustite ma, zvieratá! To dievča je šelma. Ty si to Prestaň, chcela. Barbara. To stačí. Zavrite tú divošku do pivnice. Diablica! Sviniari! Pustite ma! Pustite ma! Jedného dňa budeš ľutovať to, čo robíš svojej vlastnej dcére. Nechajte ma vojsť, to dievča nič nejedlo. Posiela vás doňa? Prišla som sama, tak ma konečne pustite. Polož ten vankúš, Juan, hlupáčik. Priniesla som ti jedlo. Nechajte ma na pokoji, nechcem nič. Dievčatko môjho srdca, nebuď smutná, ja sa o teba postaram, ako vždy, dobre? Nechaj ma, ty zradca! Čo teraz so mnou bude? Neboj sa, nič zle sa ti nestane. Ja sa o teba postaram. Áno? Tak ako keď som sa narodila. Keď ste ma nechali opustenú na ulici ako nejakého psa? Viete, že ma neochránite, bláznivá starena. Teraz sa zo mňa smejete? Nie, nesmejem. Veľmi sa mi páči, aká si. Máš charakter. Nie si zbabelá a to je dobré. Tak keď sa vám to páči, nechajte ma ísť. Nechcem tu zostať. Nemôžem, tam vonku je jeden strážnik. Tomu sa ani nečudujem. Veď vy ste človek tej diablice. Neverím, že budete dobrá. Hoci ste mi po tomto hlupákovi posielali jedlo každý deň. Vždy ste preferovali ju predo mnou. To je pravda. Vždy som ju preferovala, ale človek miluje deti, aké sú, bez ohľadu na to, či sú dobré alebo zlé. Vieš čo, dievčatko? Vždy som snívala o tom, že presvedčím tvoju mamu, aby ťa sem priviedla. Ach, kiež by sa vám teraz podarilo zblížiť sa. Tak vy ste sa teraz celkom zbláznili. Teraz, keď ma moja mama uniesla, priviedla ma sem zviazanú, dala mi bičom ranu po tvári, vyhrážala sa mi, strieľala na mňa a zhodila ma zo stromu a čo ja viem, čo vlastne ešte? Čo vlastne chcete? Aby sme sa vyboskávali? Na to zabudnite. Keď som sa jej predtým bála, teraz v tom mám jasno. Teraz ju nenávidím. Nie, Santos. Ty s tou divoškou nebudeš. Ja rozhodnem, s kým budeš. Doňa Barbara! Prišiel som si po Mariselu Barkerovu. Dobrý večer, doktor. Čakali sme vás. Nemôžete sa sťažovať na úroveň privítania, Don Santos. Pokojne, chlapci, nič sa tu nestane. Pozrite, Doňa, prišli sme v mene Lorenza Barkera, aby sme mu priviedli dcéru. To on má Mariselino poručníctvo. Čo vy na to, chlapci? Advokát Santos Lusardo bude brániť mŕtvého.
Lebo Lorenzo Barkero je mŕtvý. Problém je, že ste si to ešte nevšimli. Do čerta, Santos. Vy ste do toho dievčaťa blázon. Páči sa vám čerstvé mäsko, ha? Zabudnite na jeho chuť, lebo ja som jej matka a mám všetky práva. Nie, mýlite sa. Prišli ste o ne, keď ste ju opustili. Oľutovala som to. Teraz chcem byť dobrá mama a postaram sa o svoje dievčatko. Čo je? Čo sa tak pozeráte? Stupeň vášho cynizmu a zla, ktoré v sebe máte, je neuveriteľný. Vždy váľate a vždy ničíte všetko, čo vám stojí v ceste. Nie ste lepší ako ja, ale ste pokrytec. Je mi jedno, čo si o mne myslíte. Vyriešime to prostredníctvom občianskeho zákona. Takže vás čakám hneď ráno na prefektúre. Zákon bude mať posledné slovo. Doktorko, na týchto pozemkoch som zákon ja. Lorenzo, prosím ťa, snaž sa trochu. Chlapče, vstávaj, tvoja dcéra ťa potrebuje na policajnom veliteľstve. Nemôžem, Santos. Nemôžem, som chorý, pozri sa na mňa. Pozri, nemám silu ani sa pohnúť. Chceš, aby som po ceste umrel? A čo chceš ty, aby tvoja dcéra zostala v rukách tej diablice? Nemôžem bojovať proti Barbare, Santos. Ani ty nič nezmôžeš. Tá žena je veľmi silná. Barbara ťa zničí. Lorenzo, preboha, nevrav hlúposti. Barbara nie je nič viac ako žena so zbraňou v ruke. Nič viac. Človeče, snaž sa. Čo vlastne chceš? Aby ju dala tomu Gringovi? Možno áno. Naleješ mi pohárik, Santos. Nenalejem ti žiaden pohárik. Lorenzo, prosím ťa, urob to pre svoju dcéru. Urob to pre Mariselu. Človeče, kde je tvoja odvaha? Ale ja nemôžem, Santos. Nemôžem. Dievčatko moje, nemôžem. Nemôžem, Santos. Nemôžem. Nemôžem. Otvor mi, ty darebák! Otvor! Už dobre. Doňa satanásia! Už. Tu som! Vidíš, ty tvrdohlavé dievča. Vysypala si celé raňajky. Nerozumieš? Nedovolia ti odísť, kým sa tvoja mama nevráti z dediny. A potom? Potom mi dovolia odísť na Altamíru? Bude lepšie, keď to budeš vedieť, aby si zvykla. Keď sa tvoja mama vráti z prefektúry, nedovolia ti už odtiaľto odísť. Ona získa tvoje poručníctvo. Čo? Poručníctvo. A to je čo?